Pred niekoľkými rokmi doktor Hýber a ja sme vydali knihu s názvom Akú farbu má vaša strava. V knihe sme popísali 7 rôznych kategórií ovocia a zeleniny podľa farby a povzbudili našich čitateľov, aby si každý deň dali jednu porciu z každej skupiny farieb. Možno to znie zložito, alebo máte pocit, že ide o veľké množstvo jedla, ale nie je to tak. Týchto 7 porcií môže mať dokonca menej ako 500 kilokalórií a porcie nie sú až také veľké, ako si možno myslíte. Poďme sa teda pozrieť na to, ako sa to dá jednoducho urobiť. Na raňajky si pridajte misku ovocia do vášho proteínového koktejlu Herbalife Formula 1 alebo zamiešajte ovocie do misky s jogurtom. Bobule tak budú porciou z našej červeno-fialovej skupiny, ktorá obsahuje ovocie ako sú jahody, slivky a granátové jablko. Na poludnie, ak si dáte hlavkový šalát s plátkami paradajok, príjmete ďalšie 2 farebné porcie. Šalát sa počíta ako porcia zo žltozelenej skupiny, ktorá zahŕňa väčšinu listovej zeleniny a paradajky pochádzajú z červenej skupiny, ktorá zahŕňa tiež rúžový grapefruit a melón. Na večeru, ak si k jedlu pridáte misku dusenej brokolice a špargľu, to sú ďalšie 2 porcie. Do zelenej skupiny patria potraviny ako je kapusta, brokolica a karfiol. Špargľa predstavuje bielozelenú skupinu, kde patria potraviny ako je por, cibuľa a artičoky. Zostávajú nám ešte 2 porcie. Ďalšou skupinou je oranžová skupina, kde patria marhule, mango, melón a mrkva. Na 10. alebo olovranci môžete dať mrkvu a máte postarané o ďalšiu farebnú porciu. No a nakoniec ako dezert si môžete vychutnať pomaranč po obede alebo večeri a tým príjmete porciu z oranžovo-žltej skupiny, ktorá obsahuje ďalšie citrusové plody ako ananás, broskyne a papaju. No a ak sa chcete dozvedieť viac o tom, ktoré potraviny patria do jednotlivých farebných skupín, navštívte nasledujúcu stránku.